Vystúpila som v Budapešti. Ešte som tu nikdy nebola, toto je môj prvýkrát, takže sa veľmi teším. Ale najskôr predtým, ako pôjdem do mesta, tak idem nájsť zastávku, pretože som vystúpila na nejakej stanici, ktorá sa volá niečo ako Nepliget alebo niečo také. No a som sa pýtala šoféra autobusu, že odkiaľ pôjde autobus naspäť. No a malo by to byť niekde tam. Takže sa ideme pozrieť. To bude naša prvá zastávka. No ok, takže tu je tabula. Takže hádam, to tam bude. Takže ideme na metro. Majú tu fakt krásne metro oproti tomu, čo bolo v New Yorku. Celé to tu strašne čisto. Dúfam, že som na dobrej strane, ale idem podľa Google Map, takže hádam sa nestratím. A neviem, ako tu úplne fungujú tie lístky na metro, lebo akože priložila som kartu, lebo som videla, že to majú novinku. Teda videla som to na TikToku, tak neviem, či je to novinka, ale že sa dá priložiť iba karta. A potom by som sa mala niekde checknúť out, ale to zatiaľ neviem. Zatiaľ nič neodišlo, je tam napísané, že jeden lístok stojí 500 Hungarian forint, čo je asi, neviem, nejaké euro, niečo. Ok, takže už som vystúpila z metra a nemôžem tomu uveriť, už som v Budapešti. To metro bolo fakt jednoduché, kúpila som si iba lístok, kartou a išla som 6 zastávok a som tu v centre. Ráno som pre istotu pozerala aj počasie a vyzeralo, že bude pršať, ale nakoniec je tu teplo, fakt si teplo, bála som sa, že bude zima, lebo na Slovensku bolo hrozne, ale tu je fakt super. No a zistila som, že som mala ešte prestúpiť, ale parlament bol 18 minút peši odtiaľ, takže je to v pohode, to už akože nie je nutný ten prestup. No a ja idem najskôr na maču. Strašne som sa bála, že bude všetko tak ďaleko od seba, ale nakoniec som zistila, že je to blízko. Matcha test. Ok, takže je to matcha zo seča, alebo neviem, ako sa to číta. Ale ak viete, tak napíšte do komentu. No a je to slaný karamel s ovsným mliekom. Používajú Oatly a vymiešala ju sama s medličkou, čo je super. Ja tu teraz stojím pred Gucci obchodom. Toto je moje taste miesto. A hodnotím ju jednoznačne 10 z 10. Je fakt dobrá. Ok, toto je očividne nejaká fancy ulica, pretože tam boli ďalšie fancy obchody. A neviem, či sa tu dneska niečo nedieje, nejaký fashion week alebo niečo. By the way, zabudla som povedať, že dneska tu mám iba 5 hodín, pretože toto je strašne random trip. Už strašne dlho som chcela ísť do Budapešti a... Počkajte, aby ma niečo nezrazilo. Už strašne dlho som chcela ísť do Budapešti a nikdy som sa nevedela s nikým dohodnúť, že aby sme šli, lebo všetci hovorili, že už boli a neviem čo. Tak som sa proste rozhodla, že pôjdem sama. Tak som tu. Jedného dňa som prišla proste z roboty a povedala som si, že idem do Budapešti a kúpila som si lístky a dneska som tu. Pred chvíľou som prišla z roboty a mala som taký úplne že crazy nápad a bukla som si trip do Budapešti. Ešte nikdy som tam nebola. Mám iba 5 hodín, ale to bude v pohode. Ok, akorát mi odišli peniaze za tú maču. Zabudla som povedať, koľko stála. Odišlo mi 6,90, čo je celkom fajn cena za maču, keď to porovnávam s newyorskou mačou. A táto je ešte oveľa lepšia. Niektoré boli fakt, že moje favoritky v New Yorku, ale toto je veľmi solidný favorit na top 10. Najlepšie na takomto cestovaní je, že keď to raz skúsite, tak proste už sa nebojte.
lepšie ako zabudať sa vo svojom malom meste. A potom ísť do nejakého veľkého mesta, poprechádzať sa tu, dať si maču, obed a proste nafotiť random fotky a vidieť random veci a potom prísť domov. Zistila som, že Budapešť je fakt nádherný a mne sa mám skôr dívať, pretože všade dokola sú tu úplne že dokonalé budovy. Všetci hovoria, že Viedeň je najkrajšie mesto, ale no neviem. Podľa mňa má veľmi veľa miest, s ktorými môže súťažiť. Proste človek prejde tak 5 metrov a odhalí sa proste ďalší kus niečo zaujímavého spoza stromu. Budapešť je určite jedno z najkrajších miest, ktoré som videla. Neviem sa ešte rozhodnúť, na ktoré miesto by som ho dala, ale je to ťažké, to sa proste nedá. A neviem, čo mám v poslednom čase za problém, ale mal by som prestať plakať v každom veľkom meste, lebo je krásne. Išla som chvíľku popri rieke a je tu očividne strašne veľa Slovákov. Povedal by som, že je tu viac Slovákov ako Maďarov. A cítim sa strašne trápne, keď vlogujem. Akurát som prišla cez taký úplne zlatý market, ľudia si tam proste chillovali na lavičke a malo to strašne dobré vibes. A teraz idem do obchodu so suvenírmi. Ak som to ešte nespomínala v mojich vlogoch, tak z každej destinácie, kde cestujem, zbieram platenky a z Budapešti som si kúpila túto. Videla som ten obchod na TikToku a veľmi sa mi páčila. Wow. Pozrite sa na tento kostol, alebo čo to je. Takže som šťastná, že mám novú platenku a môžeme ísť konečne na obed, ale stále 16 eur, hej, takže trošku dosť na platenku, ale je veľmi kvalitná, takže to bude jedno z mojich najobľúbenejších. Bola som si ten tacos v takej takeri, čo som videla na TikToku. Išla som tu asi 20 minút. Teda od toho obchodu to bolo iba nejakých 12 minút, ale občas som sa aj nižšie stratila, ale zabudla som sa dívať na navigačku a zle som odbočila a potom som to nemohla nájsť, pretože je to v takomto podchode. Vekový priemer tam bol tak 14, takže som ho tam rozhodne veľmi zdvihla. Stalo to za to rozhodne. Bolo to lepšie tacos, ako bolo z tacos number one. Akože každé bolo také iné. Že to bolo z tacos number one, bolo skôr také čisté, alebo ako to mám povedať. A toto bolo fakt, že bomba. Teraz je 16:10, takže ešte stále mám čas. Stihla som toho viac, ako som čakala. Stihla som vlastne skoro všetko, čo som mala v pláne na taký krátky trip, čo je veľmi super. Veľa ľudí sa ma pýtalo, že či sa mi to oplatí ísť vlastne takto na taký krátky čas, ale môžem povedať, že sa to rozhodne oplatilo. Ešte to vlastne nekončí. Teda ešte sa musím hlavne dostať naspäť, ale to by nemal byť problém. Inak v Žiline akurát prerábali tú autobusovú stanicu a zmenili ten terminál, odkiaľ chodí ten Flixbus. Keď som bývala v Krakove, som vlastne ním chodila z Krakova do Žiliny alebo zo Žiliny do Krakova. No a chodil na iný terminál.
No a nebol tam nikde napísaný, tak som chvíľu panikarila, že či vlastne nastúpim. Ale nakoniec som v pohode nastúpila a meškali iba nejakých 20 minút. Dneska som unavená, mám strašne ťažkú tašku, lebo tam mám aj iPad, aby som si mohla nabíjať mobil a ešte tam mám aj knihu, keby som si náhodou chcela čítať vo vlaku. Ale zistila som, že by som mala chodiť na viac takýchto solo tripov, lebo je to fakt super. Dneska, keď sa tak prechádzam po Budapešti, tak si uvedomujem, že keď som bývala v Krakove, som naplno nevyužívala ten potenciál toho mesta. Inak fakt nechápem, prečo niektorí ľudia čakajú na svojich kamarátov, kým sa zdvihnú z gauča a idú niekde na výlet. Pretože cestovať sama je super. Dneska som si urobila presne taký deň, ako som chcela. Šla som na maču, potom som sa šla najesť, prešla som sa po meste, videla som všetko, čo som chcela. A teraz je čas ísť domov. To je tvoje znamenie, že nemáš čakať na ostatných a chod sám. Dobre správy, vrátila som sa tu na tú stanicu Nepližet. Akurát začína pršať a našla som to teda úplne v pohode. Som tu, už len čakať na Flixbus. Ešte som si na stanici kúpila nejaké jedlo do autobusu. No, nie je to moc jedlo, ale lepšie pre istotu. Keďže som jedla iba kornety, činku a tacos, tak možno budem ešte hladná. Akurát som v autobuse, už som si sadla a keď som si kupovala lístok, tak som si nevyberala miesto, ale vyhrala som lotériu miesta, pretože mám miesto úplne vpredu dvojposchodového autobusu. Toto je môj výhľad. Nemôžem tomu uveriť, že budem sedieť takto. To je inak super. Sú 2 hodiny ráno, konečne som prišla domov a idem spať. Cesta naspäť z Bratislavy bola hrozná, pretože tam bolo strašne veľa opätých bezdomovcov v povinne miestenkovom vlaku. Nechápem, ako sa tam dostali. No, potom som si presadla, tak to bolo lepšie. Našťastie.